Volám sa Svetozár Sprušanský, som dramaturg a režisér divadla Andreja Bagara v Nitre. Rád by som sa bavil o ilúziách a realitách dnešného diváka. Má dnes vôbec význam prinášať divadelné inscenácie, ktoré neponúkajú len relax a zábavu, ale ktoré prinášajú, povedzme, aj súčasný pohľad na to, ako dnes žijeme, čo nás trápi, čo nás teší. Teším sa na vás.